V areáli základnej školy na ulici Švermu otvorili nové ihrisko. Vďaka grantovému programu Slovenského plynárenského priemyslu, mestu a rade rodičov školy si nový priestor môžu vychutnávať nielen školáci. Dvor bude prístupný aj rodičom s deťmi z okolia. O priebehu projektu sme divákov televízie Mistral priebežne informovali, preto už len stručný súhrn v číslach. Z nadácie SPP bola nám pridelená najvyššia čiastka možná v tomto roku, bolo to 8 000 eur. Rodičovský klub nám pomohol finančnými prostriedkami cez 3 000 eur. Takisto zriadovateľ takouto finančnou čiastkou a podobnou opäť aj škola. Na ihrisko pribudol veľký altánok, kombinované preliesky, lavičky, pieskovisko a šachovnica. Bude slúžiť nielen na hranie sa v popoludnejšej hodine v školskom klube detí, ale môžeme ho využívať aj na vyučovací proces, pretože tam máme altánok, ktorý je na to prispôsobený a bude sa tam dať v ňom zrealizovať aj vyučovacia hodina. V uplynulých dňoch sa deti i učitelia dočkali slávnostného otvorenia, na ktorom privítali reprezentantov mesta, mestského úradu a zástupcov rodičov. Po úvodnom programe prestrihol primátor mesta symbolickú pásku a ihrisko tak oficiálne sprístupnil. Vedenie tejto našej druhej základnej školy, učitelia našli spôsob financovania svojho záujmu a urobili preto naozaj veľa. Jednak vypracovali projekt, jednak dokázali presvedčiť Michalovskú verejnosť, aby ich v tomto smere podporila. A nakoniec sme svedkami toho, že tu vzniklo pekné ihrisko, pekný areál, ktorý budú využívať nielen oni, ale budú využívať aj deti z blízkych materských škôl, čo je určite dobre pre všetkých. No a je to aj originálne, pretože prvýkrát sa stretávame s tým, aby na pôde základnej školy vzniklo ihrisko takéhoto charakteru, pretože skôr sme mávali a otvárali ihriska typicky športové. Svoj podiel nielen pri schválení dofinancovania ihriska, ale aj pri SMS hlasovaní mali aj rodičia. Veľmi sme uvítali ako rodičia, keď škola sa rozhodla ísť do tohto projektu. A vlastne učitelia a vedenie tejto školy vypracovalo komplet prípravu a podalo žiadosť o dotáciu. Prajem všetkým deťom, aby sa im tu veľmi dobre hralo. Aj keď v týchto studených dňoch bude ihrisko plniť skôr funkciu estetickú, už na jar sa v ňom rozbehnú školské i mimoškolské aktivity. Vedenie školy čaká už len doriešiť detaily, napríklad v akých časoch budú priestory areálu prístupné pre verejnosť.